Dámy a páni, vítajte u System Shocku, budeme pokračovať v poslednej, 9. úrovni. Ideme si prečítať e-mail od Rebeky. Tak, nikto nám nepomôže. To bude naozaj ťažká misia. Naozaj zložitá. Chcem si tu ešte niektoré veci nastaviť. Čo? Nastaviť čo? Dobre. Tak, ideme na to. Ešte máme stále účinky toho reflexu z minulého dielu. Tak, posledný level. Posledný fight zo Shodown. A nejaké videjko. Tak, tá vrchná stanica, kde sme aj my, aj kde je aj Shodown. Ten mustek sa oddelil od stanice. Pretože za chvíľu táto stanica vybuchne a vybuchli by sme aj my, keby sme neušli. Takže za chvíľu by sme mali dostať asi úplne nový mail. Ako tá stanica vybuchne. Tak už by som chcel sa aj normálne trošku pohybovať rýchlejšie, ale tak nevadí. Výborné, konečne. Security robot. Riadne silný, ty vole. Si robíš prdel zo mňa. No už pokap. Nice, konečne. Táto Magnum je moja najobľúbenejšia zbraň, fakt akože. Už naozaj. Celé spomalené kvôli tomu. Detoxu. Nie detoxu, kvôli tomu reflexu. To už sme videli predtým. Tak, získali sme ISO chipset, ktorý budeme potrebovať neskôr. A ja nemám žiadne lekárničky. A tu mám first aid kit. First aid. Tak to by sme si mohli aspoň sem dať, aby sme nemuseli chodiť. Výborne. Tak. Další first aid kit. Interface demo. Demodulátor. Potrebujeme? Počkať. Interface demodulátor už asi nepotrebujeme, tak to si dám takto. Jak to dlho trvá, nie? Stále. Konečne, či? Ešte stále. To asi bude väčšine trvať teraz. Thank you.
Koľko nám to ubralo a tak ďaleko sme boli, no nevadí. No, konečne. Ďalšie videjko. Citadela byla zničená. Riadný prásk. Sakum prásk. By ma zaujímalo, že kde bola tá kamera. Konečne normálna rýchlosť. Môžete si všimnúť, že ten náš štít, keď je na polovičnej úrovni, tak nás ochránil za nejakých 50% poškodenia. Sakra, poď, stôl preč, ťa preč. Ak toto bude naozaj nepríjemné, tak to vybuchujúce vozíky tu budú. Super. To potrebujeme nájsť. Silové pole 3 do sálu počítače mimo, takže ešte dve silové polia budeme musieť zlikvidovať. Ja teraz musím ísť rýchlo naspäť, pretože tu nechcem ostať ani sekundu. S týmito agresívnymi vybuchujúcimi onými vozičkami. Jedno máme hotovo. Ešte to tu idem preskúmať, keďže by to mal byť asi lepší oblek, ako nemáme. Tu ešte nejdem. Výťah, odtiaľ sme prišli. Všetný štít sme našli, sa tiež bude hodiť. No. Tak nič. Ach, poď chlapče, poď. Sakra, nemám nabité. Nemám nabité. Amatérska chyba. Ty ale koľko ich tu je.
Dobre, uložím si to tu za chvíľu. Lekárnička, výborne. Som bol. Začiatok. Tam len pôjdem. Potrebujem ísť ešte tu. Presne tu, kde som skapal. Generátor, to je dobré vedieť. Čo tu ešte máme také? Krem týchto mutantov hnusných. Výborne. Ďalšia logická hádanka, ktorú musíme vyriešiť. Potreboval by som ešte nejaké náboje do toho Magnuma. Čiže sa mi zdá, že ich mám nejako málo. No dosť ich mám, dosť ich mám. No, keďže tu máme kľúč, tak nebudem používať tú logickú probu a urobím to sám, ručne, stručne, aby ste videli, že aký to je veľmi ťažké. Tak už nám stačí len odstrániť posledné silové pole, číslo 2. Silové pole číslo 1 už je, aj 3. Ešte si to tu môžeme ísť preskúmať. Tu dole asi bude len radiácia, sú tam nejaké bedničky s granátmi, ale tam naozaj nejdem, nechcem ísť. To je zbytočné. A tu už je prístup, ktorý si otvárame práve. Mal som si zdobiť trošku energiu. Oh shit, mutant. Veľký mech, mechovitý mutant. Výborne pokapal aspoň čosi, aj keď nič nemá. Tak tu má lekárničky. A víceľúčový ochranný oblek verzia 3. Zase, že ten najväčší, alebo ten najlepší oblek. Strašne veľa lekarníček, takže sa tu naozaj oplatilo ísť. Môžem jednu použiť, aj keď ich budem potrebovať neskôr. A do nášho Magnumu. Vecičky. Tak, to môžem dať preč, keďže tu máme
alebo budeme tu mať, máme tu generátor, s ktorým si môžeme dávať alebo nabíjať energiu. To by mala niekde byť. Dobre. Ideme vyriešiť ten posledný rebus. Čo bolo? Co to bylo, sakra? Počkať, a ten posledný rebus bude asi hore, nie? Počkať. Už ani neviem. Nie, hore nie, hore nie. Sme boli. Sa pozrie na mapu. Tu sme boli. Tu bude. No jasné, dobre. Tiež rýchlo vyriešime. Aj keď tam bude strašne veľa nepriateľov. Takže asi tak. A už tu vidíte borca pochodovať. Aha, nandali sme mu to. A borec sa ešte vznáša. Na tom levitačnom onom. Kruhu, či čo to je. Plošinke. Aj prasa. No nie sú až takí ťažkí, ale keď nemáte štít, tak vám strašne veľa uberajú. Strašne sú odolní títo securityáci. To už mám, to netreba. Tak, treba sa na sniny pozerať, niekde tu bude tá mechanika. Tu je. No, dobre, aby nás tu nikto nerušil. Ideme si to otvoriť. Force door 2 to computer room open. Tak, už máme voľný priestor. Toho sálu, kde nainštalujeme chipset, aby sme sa mohli dostať k Shodan. Zas nám niečo uberá, neviem čo. Ty vole, teraz nás tento zabije. Radšej si to rýchlo uložím. Sem. Dobre, táto cesta sa vám otvorila, neotvorila. Jak je to možné?
To sme už urobili, aj keď sa tam to môžem ísť pozrieť, ale ja asi radšej nie, lebo tam sú ešte tie vybuchujúce blbosti. Tam naozaj nechcem ísť. Mohlo by sa to otvoriť. Neviem, že kde je chyba. Dveže sú zamčené. Na tú červenú vidíte radiáciu. Že by som mal všetkých týchto zabiť? To je hlúposť. Tu už som to otvoril. To je jasné. Možno musím znižiť úroveň dohledu. Shodanovho dohledu. Až potom sa nám to otvorí. Možno. Každopádne si môžeme pozrieť kamerku. Jedna je tam stále zavretá, ako keby. Že by trojka? Jasne, ja som pri tých robotoch to neotvoril. Ja som si to uľadol a skapal som. Som si to uľadol. A takže musím ísť zase k tým robotom. Nie, nechcem ísť. No dobre, budem musieť. Nevadí, teraz máme oblek, ktorý nás oveľa lepšie ochrání. A logickú probu potom tam hodím na to. Takže žiadny strach, ideme na to. Ježiš, máme. Oni tu normálne prišli, borci. Ha! Som naozaj nečakal, že tu prídu borci. Alebo jeden. No dobré, aspoň ich vidíme teraz na tej mapke. Že kde sú. Výborne, dáme si tú logickú probu. Neviem, či to stíneme, lebo tu borci idú na nás. Zo všetkých strán. Môžete ich tu vidieť, ty vole. Pripadám si ako taký Pac-Man. Medzi duchmi. Fakt akože. Dole. No neschovávaj sa chlapče, neschovávaj sa. Ja musím rýchlo utiecť. Už by sme mali mať všetko odomknuté. A ten oblek level 3 nám strašne pomohol teraz. Tak, už je to tu odomknuté všetko. Oši všetko. Toto musíme hodiť ISO chipset, ktorý sme zobrali. Program Security Breaker Install. Teraz sa nám tu otvorila táto vecička. To je finálna miestnosť, bude to veľmi ťažké. A nebude to úplne ťažké, ale bude to ťažké. Bude tam strašne veľa nepriateľov.
samozrejme radiácia, takže keby sme nemali ten oblek, tak by sme to neprežili. Samozrejme aj tento štít, ktorý mám teraz už spustený. Ktorý mi chráni až nejakých 73% damage. Musíme sa tam dostať, kde je tento malý cip. Ale prdol. Môžeme ísť hneď do virtuálnej reality a skúsiť to rýchlo ukončiť. So Shodan. To je finálny súboj so Shodan. Poď. Na normálne je to trošku ťažšie, než na easy. Pretože u Shodan, keď sa ju snažíte zabiť, tak máte oveľa menej času. A musíte do nej strieľať, aj keď... Čakajte, teraz kadiaľ? Zle som išiel do prdele? Á, nevadí. Tak si to ešte raz obehnem. To je strašne veľa cestiček, môžete sa tu stratiť, ak nepoznáte cestu. Shodan, a už sme tam. To je Shodan. Jediný zmysel je strieľať do nej, stále do nej strieľať. Až sa toto ukáže, až sa ten jej ksicht ukáže. Aj potom strieľať. A toto je koniec hry. Fú, na prvýkrát. Výborne. Užite si. Koniec. Systém šoku. Naozaj toto outro je pre mňa sklamanie, pretože som čakal niečo epickejšie, niečo väčšie, ale tak... Čo už. Dokončili sme System Shock, štatistiky. Koľko nám to trvalo? 10 hodín 40 minút, 47 sekúnd. Zabili sme 691 robotov, alebo cyborgov, alebo čoho. 62 lekarníček. Difficulty index 16 asi a skóre 1 012 327. Takže toto sú moje štatistiky konečne. A ja vám ďakujem za pozornosť. Toto bol System Shock. Naozaj ďakujem, že ste ma sledovali, za všetky komentáre. A ja sa presuniem na ďalšiu hru, alebo budem dokončovať Deus Ex Taikatanu. A začnem konečne s Gothicom a s tými ďalšími hrami, ktoré som tam písal, alebo ktoré chcem nahrať, takže dík za pozornosť a užite si nejakú ďalšiu hru alebo si zahrajte sami System Shock a skúste poraziť Shodan tiež, ako sa to mne podarilo. Tak, čaute.